Moje meno je Denis Cáder, mám 23 rokov, kandidujem na poslanca mestského zastupiteľstva v Žiline. Konkrétne za volebný obvod Bánova, Závodie, Strážov a Žilinská Lehota. Od roku 2010 pôsobí v mládežníckej politike, kde sa vypracoval na podpredsedu Občiansko-demokratickej mládeže Slovenska. V posledných rokoch hrdo reprezentoval Žilinu v zahraničí, na bezpečnostných samitoch a ekonomických fórach. Ovláda niekoľko jazykov, študoval na Univerzite Komenského v Bratislave a potom Leone v Španielsku. Snaží sa nielen o rozvoj centra Žiliny, ale aj prímestských častí. K prioritám jeho programu patrí efektívnejšie využívanie štrukturálnych fondov Európskej únie, rekonštrukcia miestnych komunikácií a zlepšenie dopravy a zníženie dane z nehnuteľností. Medzi hlavné výhody kandidáta patria cieľavedomosť a chuť pracovať. Je to hrdý Žilinčan, ktorý je bližšie k ľuďom a prichádza teraz. Preto by som vám odporúčil ísť k volebným urnám a vhodiť hlasovací lístok s najsprávnejšími kandidátmi. Verím, že zakrúžkujete správne číslo a rozhodnete sa pre našu a vašu budúcnosť. Spoločne pre mesto Žilina. Príďte podporiť Denisa Cádera k voľbám. Oplatí sa to.